Ahojte! Vždy, keď príde nejaká nová značka na náš e-shop, musím ju hneď otestovať. No a dnes ideme testovať tú najvirálnejšiu značku dnešnej doby, Bali Curls. Značka Bali Curls je síce z Rakúska, no je inšpirovaná Bali a v ponuke máme naozaj široké množstvo produktov. Poďte si dneska spraviť vlasovú rutinu so mnou. Toto je obľúbená kombinácia produktov, šampón, kondicionér a kombinácia peny s gelom. Tak poďme na to. Začíname šampónom. Má celkom zaujímavú konzistenciu, takú netypickú pre šampón a veľmi pekne vonia. Ja si vždy umývam šampónom vlasy dvakrát, takže ideme ešte na jedno kolo. Po šampóne prechádzame na krok číslo 2, to je kondicionér. Kondicionér si nanášam vždycky touto metódou praying hands, alebo modliace sa ruky a potom skrančujeme. Naozaj prenikne. Kondicionér alebo masku vždy nechám chvíľu na vlasoch pôsobiť a potom prechádzam na rozčesávanie. Veľa žien si myslí, že keď sa začnú o svoje vlasy starať ako o kučeravé, že im začnú viac padať, ale vo väčšine prípadov ide len o to, že keď tie vlasy češeme iba keď sú mokré, nasiaknuté nejakým kondicionérom alebo maskou, tak vlastne počas týždňa, ako ich nečešeme, tak oni tie vlasy vypadávajú prirodzene, lebo každý deň nejaké vlasy vypadávajú. Takže keď to češeme v tej vani, tak potom nám povypadávajú a je to úplne normálne. Ja si teraz zoberiem mikrovláknový úterák a trochu si tie vlasy pomačkám a odstránim prebytočnú vodu. Avšak na veľa ľuďoch práve funguje to, že si už do takých tečúcich vlasov začnú nanášať styling. Ja mám však odsledované, že na moje vlasy lepšie funguje, keď si ich najprv trošku takto presuším. A ideme stylovať. Najprv začneme s gélom. Nanášame prvú vrstvu. Dneska som si zvolila metódu Rake and Shake. Dávam si to teraz po takých menších množstvách, keďže vrstvím. Vždy závisí od toho, ako hrubé a porezné a kučeravé vlasy sú, akú stylingovú metódu si zvolím. No a máme tu posledný produkt a tým je pena. No a najťažší bod programu. Difuzovanie si rozdeľujem na dva kroky. Prvým krokom je, že vypeckujem difúzer na najvyššiu teplotu aj intenzitu a len takto krúžim okolo hlavy. A keď si takto jemne presuším tie vlasy, tak stiahnem teplotu aj intenzitu a už potom prichádza klasické difuzovanie. No tak čo hovoríte? Ja som naozaj milo prekvapená. Krásna definícia, aj objem.